Čaute, čaute. Tak, mali sme nejaké technické problémy, ale ako mi povedala moja kamarátka, žiadna veľká akcia sa bez nich nezaobíde. Vítajte na gongovom kúpeli, na živom vysielaní od nás z Centra Vlna zdravia. Gongový kúpel väčšinou organizujeme pre skupiny ľudí tu u nás a s týmto začneme, s gongami začneme už o pár minút. Samozrejme, najlepšie je, ak gongy zažijete naživo, že ste priamo s nimi v miestnosti, pretože sa doslova kúpete v vibráciách ich zvukov, ktoré prechádzajú vašim telom a je to veľmi unikátny zážitok. A takto zreprodukovanie, ako ich zažijete doma cez vaše reproduktory či slúchadká, a pôsobia gongy primárne na ukludnenie nervového systému, čo si myslím, že všetci potrebujeme práve teraz v týchto dňoch. A pre tých, čo k nám chodíte pravidelne, alebo pre tých, ktorí ste gongy už zažili, tak čítala som štúdie, kde sa píše, že sa zapne vaša bunková pamäť a okamžite rozpozná ten zvuk a môžete zažiť tento zážitok ešte hlbšie. Ak sme sa ešte nestretli, tak moje meno je Andrea Bajnoková a to je moja kolegyňa Evička Ružovičová. A spolu vám dnes prenesieme tento zážitok. Sme gongmajsterky. A gongy organizujeme od roku 2014 v Centre Vlna zdravia, ktoré sme spolu založili. Tu organizujeme aj workshopy vlnových pohybov. Ak nás počujete a vidíte úspešne, tak budeme radi, ak nám dáte like alebo srdiečko, aby sme vedeli, že sme všetci v spojení. Prípadne budeme radi, ak nám napíšete, odkiaľ nás počúvate, odkiaľ ste sa naladili na tieto vibrácie. Inak dnes zrovna je aj deň, kedy sa spojilo mnoho ľudí, ktorí hrajú na gongy, a aj v rámci dňa dennej rovnodennosti, jarnej rovnodennosti a v rámci takého naladenia sa na nejaké pozitívne vibrácie, takže nie sme jediné, sú nás stovky až tisíce, ktoré gongujeme práve teraz. Dnešný gongkúpel zažijete presne tak, alebo budem ho viesť presne tak, ako ho vediem, keď tu máme skupinu ľudí, čiže najskôr sa naladíme na uvoľnenie, potom zažijete gongy a na konci sa pomaly prebudíme. Samozrejme, ak ste vo svojich postielkach, tak kľudne môžete spať ďalej. Ak máte nejakého kamaráta, alebo možno priateľov, ktorí by mohli benefitovať z takéhoto zážitku, tak ich kľudne označte v komentári, budeme len radi. Tak, začíname o pár sekúnd. Teraz sa môžete kľudne uložiť. Môžete si aj lahnúť, alebo si sadnúť, ako preferujete zažiť tento zážitok. U nás bežne ľudia ležia pohodlne, prikrytí a môžete si dať prípadne prikryvku na oči alebo byť v prítmi. Hlavné je, aby ste boli nerušení a aby ste si to mohli v kľude celé užiť. Takže uložte sa, vydýchnite si, zavrite si oči, puste si dobrý zvuk a teraz sa tak, ako ležíte, si uvedomte palec a palce oba na vašich nohách, na vašich šlapách. A uvedomte si, alebo predstavte si, ako cez vaše palce na vašich šlapách prechádza a vchádza bielozlaté svetlo. Toto bielozlaté svetlo je uvoľňujúce, upokojujúce a keď ho budete sledovať vo svojom tele ako plynie, tak môže uvoľniť veľa napätia a stresu, ktoré máte nahromadené. Tak ho sledujte, ako ide cez vaše šlapy do vašich členkov, tam sa dostáva okolo každého jedného klobíku, uvoľňuje. A ak cítite, že niečo sa tam pohlo, tak vydýchnite.
Sledujte ho ďalej ako bielozlaté svetlo. Pokračuje do vašich, cez vaše lítka, do vašich kolien. Dodáva silu vašim kolenám. A tiež precíte uvoľnenie bielozlatého svetla. Pokračujte vo vnímaní ďalej a predstavte si, že toto bielozlaté svetlo vchádza do vašich bedrových kĺbov, do vašeho podbrúška a panvového dna a uvoľňuje všetko napätie, ktoré ste si nahromadili. S kľudom si vydýchnite. A teraz sledujte so zatvorenými očami alebo vnútorným vnímaním vnímajte, ako vaše bielozlaté svetlo vchádza do celej vašej brušnej dutiny. Ako obaluje každý jeden orgán, ako prináša pokoj, svetlo do vašich buniek. Opäť si vydýchnite. A teraz sledujte, ako toto bielozlaté svetlo vchádza do vašeho srdiečka. A ako vchádza do vašeho srdiečka, tak pomocou neho pumpuje srdiečko, pomocou krvi, toto bielozlaté svetlo do celého vášho tela. A ono sa uvoľňuje, prináša uvoľnenie každej bunke. A vnímajte ho, ako prúdi ďalej. Zaplavuje váš celý hrudník, ramena. A prostredníctvom ramien vchádza do vašich rúk, do vašich lakťov, predlaktí, dlani, prstov. Keď si ho uvedomíte, tak je naozaj uvoľňujúce a upokojujúce toto bielozlaté svetlo. Teraz sa vrátime späť do oblasti nášho hrudníka. A cez naše svetlo, cez náš krk sledujeme, ako bielozlaté svetlo vchádza do našej tváre, do našej hlavy, do našich pier a nášho nosa a krásne uvoľňuje všetko nahromadené. Môžete poslať toto bielozlaté svetlo aj do vašich čelustí, do vašich uší, do vášho čela. A pošlite zároveň svetlo do vašich myšlienok, radosť do vašich myšlienok. Vydýchnite si. Ak niekde ešte cítite, že zostáva nejaké napätie vo vašom tele, tak tam len pošlite toto bielozlaté svetlo, usmejte sa a vydýchnite všetko napätie, ktoré držíte v sebe. Veľkým, dlhým výdychom. A teraz, keď máte chuť, tak si môžete zadať želanie alebo prosbu či zámer, čo chcete, aby vám vibrácie gongov znásobili. Vložte tento zámer do svojho srdiečka a už sa len nechajte unášať s ľahkosťou vibráciami gongov.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Pomalinky sa preberajte. Vydýchnite si. Ak máte chuť zostať ležať, tak kľudne zostaňte ležať. Uvedomte si prsty na rukách, na nohách. A ešte raz si plne zhlboka vydýchnite. Pevne veríme, že ste si tento živý prenos Gongkupela užili. Pomalinky si môžete otvoriť oči. A po každom gongovom kúpeli, zvyčajne u nás, a máme zdieľanie, čo kto zažil, aké zážitky. Samozrejme je to iné, ako som vravala na začiatku, keď je zvuk zreprodukovaný, primárne pôsobí na kľudnenie nervového systému. A po zdieľaní máme vždy na záver takzvaný univerzálny pozdrav. Tento univerzálny pozdrav je taký indiánsky pozdrav, je zároveň aj pozdravom UNICEFu pre deti. Tak tí, čo ho poznáte, sa môžete k nám pridať u vás doma, ak máte chuť. A tí, čo ho nepoznáte, tak sa taktiež môžete kľudne k nám pridať. Tak poďme na to. Je to pozdrav aj s posunkami rúk, aj so slovami. Ale keby sme nehovorili tie slova, tak každý rozumie, že prichádzame v mieri. Tak. Ponúkam ti mier. Ponúkam ti priateľstvo. Ponúkam ti lásku. Počujem tvoje potreby, vidím tvoju krásu, cítim tvoje pocity. Všetká múdrosť prichádza z najvyššieho zdroja a ja si ctím tento zdroj v tebe. Lebo ja som ty a ty si ja, tak pracujme spolu. Nech sa tak stane. Ďakujeme vám krásne. Tak na gongový kúpel sa môžete tešiť znova na budúci týždeň v piatok o 18:30. Tento gongový kúpel bude uložený aj na našej facebookovej stránke, ak by ste si ho mali chuť pustiť aj cez týždeň. Online vysielanie budeme robiť až do odvolania, kým sa nezmení stav v našich krajinách.
a potom vás radi privítame tu u nás, lebo ako som hovorila, ten zážitok je úplne iný naživo. Zároveň tento gonkúpel je aj dobročinnou akciou pre Nota Bene predajcov, ktorí prišli o hlavný zdroj svojho živobytia kvôli prázdnym uliciam. Tak ak máte chuť, tak budeme radi, ak ich podporíte na pomahatjeľahke.sk. Tento link nájdete aj v komentároch potom u nás a prípadne ho vložíme aj do popisku videa. Tak tešíme sa na vás a majte sa krásne, priatelia. Dovidenia.